Mali by tu byť pripravené také tie najťažšie veci, ktoré toto auto má zvládať. Zmysel, prečo Toyota robila BEV vozidlo, čiže elektriku, nebolo, že urobiť elektriku, ktorá sa bude podobať ako Hilux, ale práve naopak urobiť Hilux, ktorý je elektrický. Čiže má to stále rám a malo by to zachovať všetky jeho vlastnosti. Vieme o tom, že Hilux je legenda medzi pick-upmi. Tak, môžeme ísť. Čiže prvý stupak. Celkom prudké. Ja si to dokonca viem zmeniť na displeji, aby som videl práve náklony, ktoré jazdíme a samozrejme pohon a s veľmi jemnučkým plynom 5-4-3 km za hodinku a až 30% stúpanie. Veľmi jednoducho, veľmi pekne modulovateľný ten plyn. All good. Yep, thanks. Whenever you're ready, let go. A to bolo úplne bez brzdenia, pri 30 stupňové klesanie a bolo dosť cítiť, že naozaj ten downhill assist bojuje s trakciou, čo toto je vec, ktorú som ja zistil aj pri predošlej generácii Hiluxu. Oni majú na hill descente nastavenú pomerne vysokú rýchlosť na niektoré situácie. Niekedy naozaj stačí to tempo, ktoré držia, ale napríklad pri takomto klesaní ja uprednostňujem si to radšej riešiť nohou na brzde, lebo toto bol podľa mňa dosť rýchly zjazd, napriek tomu, že to chcelo brzdiť, hej, je to ešte zaradené aj v Bčku, je tam aj ten hill descent pustený a teraz áno, teraz krásne drží 5 km za hodinu, čo na ten daný kopec, ktorý som práve zišiel, bolo podľa mňa dosť rýchle. Určite bude vidieť ten až moc prekvapený výraz v mojej tvári, možno až na začiatku vyplašený, lebo som čakal, že to pôjde pomalšie, ale do kopca krásne modulovateľné cez plyn. A veľmi, veľmi plynule, naozaj tak ako ja pracujem s plynom, tak krásne reaguje aj vozidlo. Áno, samozrejme, tu sa to už senzorom trošku nepáči, že tu máme vysokú trávu, ale ideme v skoro 30 stupňovom náklone, ani by som popravde nepovedal, že to je až také prudké do strany, ale krásne stabilné. Auto je na 17-palcových elektrónoch, elektrika bude iba na nich, a 28, 27 možno teraz na konci, ale ten začiatok mi ukázalo 30 stupňov až bočného náklonu. Čo není vôbec málo. Dobre, hill descent už môžeme vypnúť. A takisto už to môžeme dať aj do Dčka naspäť. Inak je tu nový spôsob tej automatickej prevodovky, už je to shift by wire, čiže je to všetko pomocou elektriky, hej, len tu naozaj hýbete páčkou zo strany na stranu, respektíve podľa šípočiek sa hýbete a tak ako sme si už povedali, toto je interiér, ktorý bol použitý v novom Land Cruiseri a ja sa vôbec nečudujem, že ho tu použili. Je úplne perfektný, volant je tu trošku užší, aby sa dal lepšie obmatnúť a sadne do ruky naozaj perfektne. A tak ako to vyzerá, je to, za mňa to nemohlo vyzerať lepšie. A do pick-upu sa to naozaj veľmi hodí. Veľa fyzických tlačítiek, čo je to najlepšie, čo mohli spraviť, hej, že tu není len všetko dotykové, ale práve čím viac tých hardwareových tlačítok, o to lepšie. A hlavne v teréne, keď budem potrebovať niečo nahmatať, tak sa viem naučiť veľmi rýchlo, čo kde mám. Hej? Či to bude jazdný režim, či to bude ten multiterrain select, čo je úplná paráda, je to s otočným voličom. Takže za mňa úplne super. Ale na elektriku je Hilux trošku tuhší, ako by som čakal. Váha baterky, čo sme sa bavili včera, samotná baterka váži niečo okolo 400 kg. Aj tak Hilux nepribral o moc veľa váhy oproti spalováku, pretože tu vôbec není motor vpredu, hej. A navyše rozmýšľali, akým spôsobom, kde osadia baterku. Pretože má to byť auto, ktoré bude určené aj do terénu. Má to byť auto určené pre lesníkov, poľovníkov a podobne, aby teda mohli chodiť bezemisne po kopcoch, po horách. Takže samozrejme baterka nemôže byť nízko len tak daná, aby nebola obnažená pre akúkoľvek prekážku, ktorou budete prechádzať. Takže je umiestnená v strede rámu. Z tohto dôvodu. Čiže není úplne ako najnižší bod, dokonca je ochránená zo spodu plechom, čiže čo sme sa bavili, povedali, že musel by to byť nejaký extrémne špicatý predmet zo spodu, na ktorý by som vlastne padol tou baterkou, aby som ju dokázal nejakým spôsobom poškodiť, že inak to vraj nemáme ju v podstate ako poškodiť. Elektrická verzia je vybavená lítiovo-ionovým akumulátorom s 80 článkami a celkovou kapacitou 59,2 kWh
ale využiteľnou kapacitou 54 kWh. A vďaka tomu udávajú dojazd 255 až 257 km kombinovaný a mestský cyklus až 380 km. Nabíjať dokážete DC-čkovo pri maximálnom výkone 125 kW z 10% na 80 za cca 30 minút a AC-čkovo s maximálnym výkonom 10 kW z 10% na 100 za približne 6,5 hodiny. Záruka vozidla je 5 rokov alebo 250 000 km a program starostlivosť o akumulátor je 10 rokov alebo 1 000 000 km. Takže ideme skúsiť znovu náklon a potom ideme robiť 700 mm brodenie. Pretože aj napriek tomu, že to je elektrika, stále jej umožnili takto veľké brodenie spraviť. A keďže baterka je chladená vodou, tak toto je vadiť určite nebude. Samozrejme, 268 Nm. Tak, tu nás naviguje pán inštruktor čo najvyššie možné, aby to išlo, čiže sme skoro na 30 stupňoch. 268 Nm na zadné kolesá, 205 Nm na predné kolesá, čiže dokážu fungovať takto individuálne. Čiže aj takéto brodenie sme si prešli. Budeme tu mať aj záber z vonkajšej kamery. Čiže toto BEVčku vadiť nebude. Pretože, ako som povedal, baterka je chladená vodou, čiže nejaké to brodenie v podstate môže len pomôcť, ak nebude tá voda úplne prehriatá. A teraz by sme mali ísť na kríženie náprav. 212 mm vysoké, čiže to je svetlá výška. 5350 mm dĺžky vozidla a 1855 myslím je výška, 1845 je šírka, čiže auto je skoro vysoké ako široké. A údajne má zvládnuť kríženie náprav až do 500 mm. A to si teraz aj ideme vyskúšať, takže som veľmi zvedavý na to. Ale chcelo by to byť trošku mäkšie. Očakával by som, že bude viac splavnejšie, keďže tu je tá váha baterky. Ale ako som povedal, není tu motor, čiže hovorím, on tak strašne zase nenarastol do váhy, alebo nenabral tej váhy až toľko. Asi bral málo proteínu pri výrobe. Ale toto vyzerá ako celkom pekné kríženie, tu sú naozaj pomerne veľké jamy, čiže predpokladám tým, že to je takéto tuhé, tak to koleso naozaj pomerne rýchlo stratí kontakt so zemou a bude vo vzduchu úplne. V princípe je naozaj veľmi jednoduché nechať to auto v režime auto, čo sa týka toho MTS-ka, multiterrain systému, keď som v takomto teréne, pretože on bude väčšinu vecí riešiť za mňa a ak sa dostanem naozaj do úplných extrémov, tak ako tu je, že piesok, blato veľké a podobne, tá kamera je tu perfektná, naozaj krásne vidím, kde mi idú kolesá a navyše to, čo spravili teraz, je to vlastne multiterrain monitor. Jemnočko, tu už mi brzdilo auto cez prekážku, respektíve senzor mi zachytil prekážku až do preloženia. Pomaličky s plynom, tak. Tak to bol dobrý prehod. Tak, na preklopenie, OK. Čiže ukazuje mi bočný náklon nejakých 25-26, predozadný takisto okolo 25-26. Je trošku škoda, že tam je napísaná len tá maximálna hodnota, čiže ja si v tej mierke musím sám odhadnúť, koľko asi to bude. A znovu preklopiť. Tu je teraz za mňa výhoda toho tvrdého podvozku, že naozaj to preklopenie prichádza veľmi čitateľne. Tak, sure, čiže poprosím, ukazujem mi, či si chcem ísť pozrieť ten náklon, alebo respektíve to zdvihnutie toho predného kolesa, tak ja si vás zoberiem so sebou. Tak, čiže pomerne slušná práca podvozku aj napriek tomu, že je tuhší, ako som povedal, tak vidíte, že to zadné koleso stále dokáže pekne pracovať a schová sa úplne do podbehu. Predné koleso kompletne vo vzduchu a zadné koleso úplne vyťahnuté. Čiže aj napriek tej tuhosti to zvláda aj takéto kríženie. So, we can move it? Yeah. Tak, a máme tu teda dokonca aj hojdačku.
A niekto to má posilku. Tak, inštruktor tu má aj takú súkromnú posilečku niekoľkokrát do dňa, pretože tu dneska jazdí 9 vozidiel elektrických, 8 vozidiel spalovákov v najvyššej výbave a jedna verzia je v nižšej výbave. Takže Dčko a môžeme ísť cez brzdu. Čiže tuto je vlastne prejazdový uhol, ktorý by mal byť 20 stupňov. A teraz je vidieť, idem v podstate len podľa kamery, aby som naozaj vedel, kam idem. Veľmi sa mi páči to, čo spravili v MTS-ku, toto už napríklad bol spodok auta, ale ako som povedal, baterka je chránená zo spodu, takže sa nemám čoho báť, to nás uisťovali. A veľmi sa mi páči, že do MTM, čiže Multi-Terrain Monitor, vidím auto 360 stupňovom uhle, dokážem si na dotyk približovať prednú časť, zadnú časť a navyše vozidlo je na obrázku úplne priehľadné, takže ja naozaj vidím, čo je pod môjim autom, ale v každom prípade je to dosť užitočná vec práve do terénu, keď budem mať napríklad úplne vysokú trávu, alebo pôjdem aj takéto kríženie, budem prechádzať niečo, proste cez čo nebudem vidieť dobre, tak práve toto mi k tomu dokáže pomôcť. Není to úplne na rýchlu jazdu po takomto teréne, lebo fakt na ňu je to utrasené, bude to naozaj moc nadskakovať, ale keď pôjdem pomaly, tak ste videli sami, že to 50 cm kríženie auto nerobilo vôbec žiadny problém. Takže úplná paráda, naozaj veľmi kontrolovateľne, alebo teda veľmi dobre bolo citeľné, kedy sa to auto chce preklápať, čo je že super. Tým pádom naozaj dokážem prechádzať takéto prekážky plynulo, a viem, kedy mám modulovať či plyn alebo brzdu, aby som si počkal na to preklopenie auta a potom pokračujem ďalej. Takže má to svoje výhody, určite áno. Play má 5-6 možností zobrazenia, ktoré sú aj modulovateľné, čiže viem si nastaviť, čo tam budem vidieť, ale ja si tu primárne teraz nechám ten terénny. No a už sa mi podarilo zapnúť si adaptívny tempomat nejakým spôsobom, ktorý určite teraz nechcem. Tu idem tempom 18-20 km za hodinu a tu sa tá jeho tuhosť naozaj ukazuje a tu sa aj prejavila napríklad tá nízka svetlá výška, že už teraz na tom poslednom hupe som chytil aj spodok vozidla znovu, ale keďže nás uisťovali, nemusím sa o to vôbec bať. Kolajnice, takže ideme si skúšať strmé stúpanie, ako to tu máme naznačené. A mám si to vyskúšať v pomalom tempe, aby som videl, ako dokáže pracovať tá predná zadná náprava, keďže, ako som povedal, 268 Nm vzadu, 205 vpredu, 80 kW vpredu a 125 kW na zadnú nápravu. Tak. A držím plyn v podstate v jednej pozícii. To bolo predné, ľavé, zadné. Čiže je vidno, že stále zachovali v Toyote tú dobre známu aktívnu trakčnú kontrolu, ktorá si dokáže s takýmito podmienkami krásne poradiť. A ja teraz môžem vlastne dať viacej plynu. A autičko krásne pokračuje hore. Super. Tá aktívna trakčná kontrola je veľmi dobre známa už predošlých modelov. Za poslednú dobu mám na predošlej generácii odjazdené toho pomerne dosť, pretože pracujeme s klientom, ktorý má Hiluxy predošlej generácie. Toto je vec, ktorú má Toyota v Hiluxoch vymyslenú úplne perfektne do terénu. Tým pádom to kvázi ako keby simulovalo zamknutie diferenciálu a buď to rozdelí výkon, alebo si dokáže pribrzdiť a poslať výkon len na koleso, ktoré má oporu, alebo teda grip, aby sa mi to voľné alebo odľahčené koleso nepretáčalo neustále ďalej. Čiže toto funguje stále veľmi dobre aj tu, za čo som rád, lebo ak by takéto niečo zmenili, tak neviem, či to dokáže byť ešte lepšie. Už naozaj len potom uzavierky by tu museli byť. Lenže je to elektrika, tu nebudú. Slide slope, čiže ideme znovu bočný náklon. A prehodíme do náklonov. V tomto momente 27, 25 možno. Aha, a ono sa to má šmýkať do strany, OK. S jemnúčkou kontrou. Tu samozrejme veľa záleží od pneumatík pri takýchto bočných náklonoch, koľko dokážu oni udržať. A hlavne aký je povrch, a keďže tu je v chládku, vyzerá to byť pomerne mokré, preto sa to aj tak ochotne posúva do strany. Ešte sú tam aj korene, ktoré trčia, ale fajn. 28-29 stupňov bočného náklonu mi to ukazuje aktuálne teraz.
A elektrika dokázala, že dokáže byť aj v teréne využiteľným vozidlom, aspoň teda zatiaľ na tom kúsku, čo sme tu prešli. Okrem tej bežnej jazdy v teréne, ktorú sme si pred chvíľočkou vyskúšali, bežnej, hej, taký ten extrém, ktorý sme mali možnosť si vyskúšať, 50 cm kríženie náprav, 70 mm brodenie a podobne, tu máme teraz po ceste späť aj takúto polnú cestu, štrkovú, polnú, nespevnenú v každom prípade, hej. Ja to stále nechám v tom režime auto a tuto ide práve o to ukázanie toho, že je to tuhé dosť. Kým som pred chvíľkou sedel v zadnom rade sedadiel, tak tam sú tie otrasy prenášané extrémnym spôsobom, tým, že to je tuhé. Tu vpredu to není až také hrozné. Ale to natrasanie sa, nadskakovanie tej celej kabiny pri vyššom tempe po takejto ceste je naozaj dosť znateľné. Tak si to poďme jedenkrát prejsť. A mňa hlavne veľmi zaujíma, čo spravia plné krízové brzdy zadok. Plné krízové brzdy na takomto povrchu, hej, s touto váhou vozidla. Veď bavíme sa o tom, že minimálna váha vozidla je 1,4 tony. Pekne do prevodu. A musím povedať, že naozaj veľmi pekne stabilné je to pri tej plnej krízovej brzde, čo je veľké plus, pretože pick-upy sa pri plných brzdách ľúbia celkom krútiť. Tak, umyli sme auto a primárne trošku sme dochladili aj baterku, keďže je vodou chladené. (4-5 km za hodinu), jemné držanie plynu, krásne cez kameru vidím, kam idem. Bočné pohľady, veľmi pekný pohľad, že naozaj tak ako mám v strede velikánsky záber na to, kam idem, tak na krajoch displeju sú také slížiky, kde krásne vidím predné kolesa, ako sa mi vytáčajú, teda čo mám vedľa seba v tesnej blízkosti. Takže ideme znovu to isté ako predtým, downhill assist, ostávame v jednotke v tomto prípade a ja púšťam brzdu. Aha, OK, tak ale toto už je úplne iná rozprávka, ako to bolo na elektrike, pretože toto sa vôbec nerozbehlo tak rapidne, ako to bolo vtedy, čo znamená, že tu rapidne pomáha preradenie si do jednotky a ja keď teraz dám dvojku, tak tu ten downhill assist funguje, musím povedať, oveľa lepšie. Čiže samozrejme má tu určite čo dočinenia s tým aj tá váha vozidla, pretože tu začíname na najnižšia pohotovostná hmotnosť je 2102-3 kg, a najvyššia pohotovostná môže byť 2345, kdežto elektrika dokázala byť na najvyššej pohotovostnej hmotnosti až na 2,5 tonách. Hej? Čiže to je taký rozdiel. Samozrejme, elektrika dokáže uniesť maximálne nejakých 710-760 kg, kdežto 48 dokáže odniesť od 1025 kg až do 1065 kg, čiže vyše tonu dokáže nosiť. Takže to je taký ten hlavný rozdiel. Hej, ale aj keď tu pôjdem, stále som teda vo 4Low a toto úplne není vôbec problém pre auto, ale aj keď sa na ňom rozbehnem, tak to nemá žiadny problém. Samozrejme, tu sme vyšší, tu sme vyšší, toto už má 305 alebo 309 mm svetlú výšku, kdežto elektrika mala 212, čiže je to tu rapidne zdvihnuté a tým pádom tu bude aj lepšie prejazdné schopnosti na niektorých situáciách. 9. generácia dostala aj nový elektronický posilňovač riadenia, ktorý sa má prispôsobovať tomu, kde budem jazdiť. Keď budem v teréne, tak je jemnejší a keď budem jazdiť po ceste, tak by mal by sa vedieť prispôsobiť ceste, čiže bude tuhší, aby som mal lepšiu citeľnosť cez volant. A v tomto prípade naozaj veľmi jednoducho reaguje volant. Tak a v tomto prípade sme celý tento zjazd prešli naozaj v plachtení a to má na starosti tá 48V sústava. Ten plug-in hybrid, čiže auto dokáže vďaka tomu aj plachtiť, poprípade ak by potrebovalo rekuperovať, alebo funguje ako auto hold. V tomto prípade nám stačí dať teda 4 high a ideme si znovu robiť tú malú otočku, ktorá tu bude a znovu brodenie. V podstate je to isté, ako to bude u elektriky. Aj toto vozidlo dokáže prebrodiť 700 mm. Tak ako predošlá verzia, aj táto by mala vydržať vo vode až 10 minút bez problémov vo vode, pretože na remeňoch má látku, ktorá má
odvádzať vlhkosť, čiže aby mu to nevadilo. Tak, a tu sme už dokonca vykrížení a s miernym plynom tá aktívna trakčná kontrola urobí úplne to svoje a ja dokážem urobiť aj takéto kríženie v náklone skoro 30 stupňov, viac doľava a viac doprava, OK? Tak a už len rovno. Tak, čiže znovu jedno koleso vyvesené. Tak. A pomaličky do vody, čiže zvláda v podstate to isté. A čo je super, to je presne princíp, čo vlastne Toyota chcela dosiahnuť. Ako som už povedal, nechceli robiť elektriku, ktorá bude vyzerať ako Hilux. Chceli urobiť Hilux, ktorý bude elektrický. A to vlastne sa im aj podarilo. Tá elektrická verzia krásne zvládala toto isté, čo táto verzia. Pritom toto je vyššie, o skoro 10 cm. A je to trošku pohodlnejšie, hej? Není to také uskákané na nerovnostiach na cestách, ako práve bola tá elektrická verzia. Není to až také tuhé, ale myslím si, že ten rozdiel tam je citeľný najviac až fakt na takých veľmi velikánskych nerovnostiach. Kým to budú nejaké drobnosti, tak sa to bude správať úplne rovnako. Tak, čiže môžete úplne v pohode brodiť, koľko len chcete. Tak, ideme si teda vyskúšať znovu to extrémne kríženie. Čiže pomaličky na stred. A zvonku samozrejme aj pohľad z kamery, akým spôsobom bude pracovať tu ten podvozok oproti tej elektrike, ale obidve auta majú udávané 500 mm kríženie náprav, čiže by to v princípe malo byť úplne to isté, a akurát, že tu budú tie kolesa mať väčšiu medzeru medzi blatníkom. Hej. Vykríženie krásne vo vzduchu, jemnočký plyn a auto sa krásne pozbiera. Výborné, hop, dosad. Naozaj s jemným plynom. Dobre, to boli dve kolesa, výborné. Naozaj, toto je extrémna pochvala za mňa, čo sa týka tej aktívnej trakčnej kontroly v Toyote, to je úplná paráda. Podržím plyn v jednej polohe, auto veľmi rýchlo zistí, čo sa deje, ktoré koleso je vyvesené, alebo teda nemá kontakt, hej. Podržím plyn, šup a krásne sa mi to pozbiera. To som iba v dvojkolke, neprešiel som to v štvorkolke zatiaľ, čiže ono to naozaj funguje parádne. Vidíte, že aj v dvojkolke sa takéto niečo dá prejsť. A v štvorkolke by to bolo samozrejme oveľa jednoduchšie. Lenže to je ten rozdiel medzi elektrikou a 48V. Tuto nemám stály pohon všetkých kolies, tuto je 4-wheel drive, kdežto elektrika je permanentný pohon všetkých kolies, čiže AVD. Uvidíme, či si poradí so zadokolkou, alebo v zadokolke aj s takýmto stúpaním. Tým, že to je vysoké, oproti elektrike je to 10 čísel vyššie, tak som sa tu ani len nedotkol spodku, čiže to je oveľa jednoduchšie pre toto auto takéto veci zvládať. A hovorím, celý čas som bol v zadokolke a aj s tým krížením si to poradilo, tá aktívna trakčná funguje famózne. Ideme si dať prudké stúpanie, ktoré sme tu prechádzali aj s elektrikou, s tým rozdielom, že tu ideme for low, pretože budem chcieť v strede zastaviť. Tak ako som pozeral a zistil som, obidve, jak elektrika, tak hybrid, majú obuté len cestné pneumatiky, čiže žiadne offroadové gumy, čo na takomto prudkom 30 stupňovom, ešte nie, ale dostaneme sa do 30 stupňov, stúpaní dokáže hrať rolu, hej? Čiže ja idem na schvál, jemný plyn, 6 km 5, 4 za hodinu, a tu sme na 30 stupňoch práve a ja idem až do zastavenia. Hej, čiže tu stojím, predok jemnúčko prehravol, veľmi jemnúčko a ideme ďalej. Dokonca nám pán inštruktor povedal, že ak chcem, kľudne si to môžem prejsť aj vo 4 high, čiže môžem to mať na tej vyššej rýchlosti, ale myslím si, že by to bolo úplne rovnaké. Možno by to zahrablo trošičku viacej ako teraz na tom 4 low. Jediné, čo tu stále pipoce, sú senzory okolo auta, pretože tu je všade naokolo vysoká tráva. Elektrika sem tam ľúbila dokonca aj skočiť na brzdu, čo sa nám tu zatiaľ ešte nestalo, čo je fajn. Toto auto vyhráva u mňa jednoznačne hlavne z prejavu motoru, že tu ten zvuk máme. Kdežto pri tom elektrickom je ten človek taký kvázi skoro odstrihnutý od toho diania, pretože nepočuje ten motor. A jediné, ako som dokázal zistiť, že kde mi ide viac pohon, alebo teda či ťaha aj predná zadná náprava, alebo teda ako silno, bol vlastne len ten ukazovateľ na displeji prístrojového panelu, hej. Inak tu je úplne ten istý. 12,3 palcový displej prístrojového panelu, takisto veľký infotainment. A rozdiel teda najväčšie samozrejme v radení, tu je iná páka, ako to bola na elektrike. A tu je možnosť teda vypnúť start-stop systém a uzamknúť zadný diferák, čo tu sme dneska vôbec nepotrebovali. Ale dostaneme sa na cestu, kde to využijeme, kde sa to bude dať zúžitkovať, takže
dostaneme sa aj k tomu. Tak, si poďme vyskúšať, čo zvládne 48V na takejto prašnej ceste. Samozrejme v zadokolke a aj s vypnutou trakčnou kontrolou a stabilizáciou. Samozrejme to nebude taký odpich ako elektrika, pretože tu je 150 kW od 3000 otáčok do 3300, ale zase od 1600 otáčok máme 500 Nm krúťací moment. Je to plávanejšie, mäkšie jednoznačne a podobne stabilné na tých brzdách, ako bola tá elektrika. No, dostali sme sa s Hiluxom aj do takýchto lesných horských ciest. Jedna časť bola aj len čisto prach, blato, hlina. V podstate vybagrovaná cesta a teraz sme sa dostali do druhej časti, kde sme iba na takejto veľmi úzkej cestičke, kde je naozaj takýchto ostrých zákrut pomerne veľa. A napriek tomu, že máme 5350 mm na dĺžku, 1885 na šírku, 1865 na výšku, čo sú identické hodnoty, ako mala predložšia verzia, toto sa vlastne nezmenilo tu, tak máme polomer otáčania sa 6,3 metra, čiže sa to dokáže naozaj jednoducho zvrtnúť, ak by to bolo treba. A vôbec mi teda nevadí ani takáto úzka cestička. A tým, že tu není hydraulický posilovač radenia, ale už tu je nový elektrický, ktorý má pomáhať v teréne, aby bola ľahšia práca s volantom, aby jednoduchšia odozva a aby sa zamedzilo takým tým spätným rázom pri nejakých jamách, kameňoch, že aby to nebolo také nepríjemné smerom k šoférovi, tak práve na tej ceste to potom má už robiť trošku väčší odpor, aby bol kvázi šofér akoby viacej spojený s tým autom znovu. A čo strašne moc cením, veľmi moc cením, čo sa v dnešnej dobe vo veľmi málo autách robí, stredová konzola s lakťovou opierkou sú zarovno s lakťovou opierkou vo dverách. A to naozaj nenájdete dneska len tak v nejakom aute. Takže toto je velikánske plus, čo sa týka interiéru, no a samozrejme množstvo úložných priestorov, či to bude vo vrchnej časti palúbky pred spolujazdcom alebo veľký úložný priestor pri kolenách. No ak si správne pamätám, niečo okolo 5,6 litra úložného priestoru práve pod tou lakťovou opierkou. Veľmi príjemný posedie v Hiluxe, tak ako už som spomínal, je tu elektricky nastaviteľná sedačka, čiže dá sa naozaj vo viacerých smeroch nastaviť a hlavne veľmi cením to, že sa tu dá nastaviť tá kolíska na sedenie, hej, že sa tam dokážem posadiť. A čo sa jazdných schopností týka, tak je Hilux 48V mäkší, komfortnejší ako tá elektrická verzia. Ale samozrejme je tu menšia váha vozidla. Tu začíname, tá základná verzia začína na 2125 kg a podľa toho, aká bude výbava vozidla, tak začíname s minimálnou maximálnou hmotnosťou na 2200 a pár drobných kilogramov. S tým, že sa dokáže dostať až na 2350. K nám našťastie nepríde len elektrická verzia Hiluxu, aj keď musím povedať, to, čo nám predviedla v tom teréne, bolo úplne v poriadku. Aj keď nám prišla nová 9. generácia Hiluxu, tak Toyota stále ponúka výpredaj skladových vozidiel, čiže predošlá generácia vo výbavách Executive a Invincible, s tým, že autá sú ihneď k odberu a môžete teraz využiť zvýhodnenie až do výšky 8900 eur vrátane DPH, pričom Toyota pridá ťažné zariadenie úplne zadarmo. Model Hilux vo výbave Executive začína na 55 000 eur z DPH, zatiaľ čo verzia Invincible stojí 59 000 eur z DPH.